toho hľadiska, keď po tých troch prehratých zápasoch v rade sme potrebovali v prvom rade vyhrať, aby sme sa dostali znovu psychicky vyššie, a aj keď vieme, že výkon dnes podali, myslím si, na hranici svojich možností. Dnes to bolo o tom, že to bude mať väčšiu voľu po víťazstve, a keď to mali naši hráči, si myslím, že vyššiu, tak preto sme aj zaslúžene vyhrali. Aj keď opakujem, že ten výkon nebol oslnivý, ale v prvom rade dneska sme potrebovali zapas dotiahnuť do víťazstva.